ako prečo ich mám rád? No za to, že pomáhajú. Skôr ako páleno, ako čo aj cigarety a tabák a také veci, ktoré škoda. No, hovorím, keď sa špatne dýcha, taká meta je taká osviežujúca. Potom malina, baza, agát, baterína zúška. Takto ja neviem, ako sa volajú, viete, len už videná. Lebo dneska príjete, zajtra, hejte, zajtra, keby vás desi stretol mimo tohto, tak vás nepoznám.